Čo diváci? Som si zmenil skin. No nie je to od skinu, ale je to aj na hre. Čau ti diváci? Je tu Roblox opäť. Emoty. Počkať. Dám to tu. No, som tak. Dal som to trošku tešiť. Ten song je vážne dobrý. To sme a vyskúšame si všetky danci. Ja milujem tento a toto vyzerá tak epic. A všimli ste si určite, že som si zmenil skin. No, nezmenil... To je fotka, to je to short, to nie je normálne tričko, ale to je short. To je potom nejaká grupka, tak možno si ju niekedy založím. Ale vážne, k čemu je mi grupka. Nechápu toto. Preto sa mi dá, že ja moc ísť. No, toto. Hej, ja ho využil, ja vás využil. Skoro. Ale kašľame na to, využíme nejaký dance. Tu. Toto je Fortnite 2 dance. Toto najviac milujem. Oh yes. A dnes sa som tu aj si veľmi smiešná. Toto vyzerá niektoré vôbec úplne rovnako ako si Fortnite. Tu napíšte, kto hraje Fortnite. Možno nejaké natočím Fortnite. Teraz sa mi zdá, že je to ako Fortnite. To sa úplne hodilo. Hej, to je úplne rovnaké. Počkaj. No a vyskúšal som si to, je to trošku ťažké. Oh yes, epic. Tento dance mám rád. Najviac, kde to je? Tento. Oh yes. Kde to je? Ktoré to je? Milujem toto L-ko. Toto... Oh. Keď sa na to pokám, je to trošku ochylné, to vyzerá. Nepáči sa to moc. Brum brum, skrým mani bum bum. Oh yeah. To L-ko milujem. Hej, Thanos! Avengers. Je úplne... Mám také šťastie, že niekedy nájdem Spidermana. Na mojom starom účte. A proste ešte toto. Ale poďme tým okom. Niekam. To je niečo... To som si všimol na začiatku. To som teraz neviem. Produkcie OZO3. Klasika, aby takto vyzerá na tom stole. Čo to? Aha, Robloxy. A tam hore som nemusím bol. Mám také veci. V Robloxy. Niekto mi tam naklikal nejakú obrovitanskú cenu, takže to stojí iba 200. Iba 200, také tie veci, viete, na stavbu, také obrázky som tam dal. Taký skin z toho mojho Minecraftu.
Hype. Hype, poďte hype. A on sa nám zase napojil. To je dneska po štvrtýkrát. Oh yes. Moje party. Niektoré denci sa nedajú, keď to tak. Poď. OK. Tak ideme hype. Ideme hype. No ale tuto počkajme. Tu vlastne... Iba dneska bere takú stranu. Pekná pieseň. Auj. To je taký parkour skúsený. A dajte samozrejme like, keď sa vám páči môj skin, zdieľajte, odberajte. Oh yeah. Yeah. Toto je klasika, toto ja, toto sa dá, to by to tak. Uspovedať. First. Aha. To sú moje nejaké tie dole. No, teraz sa pripravujte sa smiať. To som tu si všimol asi, neviem, a som to hral naposledy, ale tento dance tu nebol. Asi. Oh my gosh. Ten dance znám. Skúsim to skopírovať. Sa mi tak otáča, sa mi zdá. Alebo ty sa otáčal tam. Juk. Nap. Chce využiť mňa? No jasné, ty si vysoká, ja poďme na teba, si predstav. Vypnú animáciu. A tu to strihnú a až budem na streche. Moja kocika je strecha. No som hore, ale pomohol mi kamoš. Dáš to? Díky, on tu ide. Ideš na mňa. Tak. Ja, ďakujem. A to je taká miestnosť, to je zaujímavá miestnosť. Probujeme si to skrátko a ukončíme to. A nie sme to tu moc neskúšali dancie, ale touto cestou. Oh yeah! Tak to je mega. Počkaj. Teraz je to viacej mega, vidíte to? No, akože... Túto s kamošom ukončíme. U ďalšieho videa. Čau!